Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu automechanika, spravím kompletný servis na aute, prezujem pneumatiky, opravím defekt a nakoniec si zasúťažíte o 100-eurovú poukážku na nákup príslušenstva Škoda od Boatu. Nech sa páči, autoservisácky jeden deň ako sa práve začína. Dobré ránko, prejem. Ahoj, ja som Mišo, čauko. Ahoj, Michal, ja som Láco, vedúci servisu. Čauko, Mišo, čauko. Kde som, čo ma čaká dnes? Takže vítam ťa u nás v Boate. Chcel som si vyskúšať prácu automechanika. Toto je majster mechanickej dielne Vlado. Nech sa páči, pracovný prostor pre teba. Dobre, tak sa idem obliecť a stretneme sa v dielni, hej? Tak. Dobre. Vlado, sme pri nejakom prvom aute. Čo ideme s ním robiť? Treba odmontovať koleso, no. Ľavé zadné, ano. Lebo je tam defekt a skontrolovať vlastne opravy defekt. Týmto si dáš dole tie krytky z tých šrómov. Aj zákazník povedal, kde mohol dostať defekt, alebo nie? Zákazník ani nevie, kde dostal defekt. Aha. Pozor. Napísam, toto je pištol. Tak vypojeme hadicu. A potlak. Ty kokos. Musí to lepšie nasadiť. Dá sa aj tuto na tom šrobe, keby som to nemal dobre nasadené, strhnúť závit? Dá. Áno. Dobre, teraz si to koleso vlastne daj von. Skúsme skontrolovať, či tam niekde nie je niečo vrazené alebo prerazené. Viditeľne. Z tejto strany to nevyzerá. Skúsme na tom behúni. Podľa mňa to majú len vyfúknuté. Teraz to nafúkame a uvidíme, kde to fúči. Na bicykli? Vieš, čo sa robilo na bicykli? Neviem, či si to teda robíte aj vy tu v Bratislave, ale my v Senici sme robili toto. Hej, či nepúšťa ventil. Nepúšťa ventil, ale púšťa. Takže ventil je v poriadku. Ticho! Počúvam, či fúči koleso. No navrhujem... do vanie s tým ísť. Poďme máme na vaniu? Poďme na to. Mám. Áno. Tu je. Tuto to sičí. Čo sa s tým ide robiť? Z krabice si zober vrták. Otvor si krabicu. Hej. Tento vrták. Toto, hej? Tak. Že normálne to má fakt vraziť donútra, hej? Áno. Si si tým istý? Som. No tak si šéf servisu, tak by si to mal. Nevystrelí mi to gulky potom nie. Pod tým tlakom? Nie. Nemusí sa báť. No, ale už som tam. Už sme tam. Fuj. Teraz treba s tým vlastne do boku točiť a vlastne vyťahať to hore a donútra. Aby sa ten otvor vlastne zväčšil a... pekne vyčistil. To si budem musieť potom všetko očistiť, toto náradie. No. No a treba to tam vlastne ten vrták vyťahnuť a rýchlo tam strčiť záplatu. Silno to tam treba strčiť, silno. Ešte. Dobre, a vyskúšaj to vytrhnúť von rýchlu, vlastne vyťahnuť ten... Vytrhnúť? Hej. Tak. Ja som opravil defekt? Hej. Ja som fakt opravil defekt. To je vymakané. Odteraz už nebudem chodiť do servisu s defektom. A s týmto nožíkom treba vlastne od tie zvýšky toho, tie záplaty odrezať a je to hotovo. Pri pravidelnom servise sa kontroluje stav a hĺbka dezenu.
A pri letných pneumatikách to je 1,6 mm a pri zimných 4 mm. Pristavil si mi do mojho pracoviska autíčko, že sa ide prezúvať? Áno. Čo mám spraviť? Auto si podložíme na zdvihák. Toto je to miesto, na ktoré sa vlastne podkladne zdvihák. Toto je to zdvihák, miesto, hej? Čiže takto, takto zhruba? Áno. Vpredu je vlastne je toto. Áno. Navrhujem, stopujte mi čas. Kolesa si zoberieme k prezúvačke. Čo je prezúvačka? Vlado! Prezúvačka je tuto. Aha. Počkaj, ale neviem, ktoré bolo kde. To je jedno asi, že? Hej, to je jedno. Jak tam ide to koleso? Takto? Ne. To koleso musíme najprv vypustiť vzduch z neho. Ešte šrobujem? Áno. Šrobuj von. Medzi disk a pneumatiku treba sa musí rameno. Dostať toto. A to stlačam ručne? Nie, to pomocou toho pedálu. Dobre, koleso má odlepené, treba si ho položiť hore na platňu. Ty kokos. Tak, dobre. Stlačiť. No. Ešte dole stlačiť toto. Tak. No. A zaistiť s týmto stlač. Teraz si treba zobrať pajser, trčiť ho vlastne sem do tejto fugy medzi pneumatikou a to rameno. A treba to vlastne tú pneumatiku nasunúť na to rameno teraz. Tio. Chytám. To je jarová voda? To je taký špeciálny mazací nejaký prípravok. Ja, je to taký prípravok. Mazací prípravok. Z jednej strany, z druhej strany to isté. Pneumatiku si tuto vlastne sklopíme trochu nabok, aby sme to rameno mohli zaklopiť. Takto nejak. Uh-huh. Tak, super. Dobre, a to isté vrchná strana. A treba si tú pneumatiku tlačiť vlastne smerom dole. No ja sa snažím len toto, čo je sobou, strany, vieš. Tejto strany, tak, tak. Koľko? Môžeme to nafúkať na nejakých 2,5 baru. Sa nezlakni teraz. Či sa mohlo nehať napojené. Nevadí, tu máš druhý. Je nereálne, aby som to tam dal. Máme ešte dva. Dobre, je tam. A dáme koles na vyvažovačku. A kúzel si dotiahneme vlastne s tou svorkou. Pokrútiš, tak. Teraz nastavujeme... Nastavíme si vyvažovačku. Vyvažovačku. Prikladám to ako? Čiže prikladá sa to túto čím najviac na kraj. Čím najviac na kraj. Tak, a potvrdíme to. Čím to potvrdzujeme? Stlačením toho tlačítka. Tak. Priklopíme tento kryt a koleso sa nám roztočí samé. To sa roztočí samé? Áno. Toto je inak, toto sledujte. To je fakt, že zaujímavá vec. Teraz to akože analyzuje, hej? Presne tak. Super. A vlastne tieto body sú miesta, na ktoré budeme lepiť to olovo, hej? Koľko zistím, že koľko je 30? Toto je 60, hej? A je to, je to po 5 gramov. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 35. Tak, to závažie si upneme do tohoto ramena, tuto, do tohoto. Aha, takto. Tak toto je, takýto figel. Tak. Také nám zapípa, tak to tam vlastne nalepíme. Dobre som. Dobre si, vytlač prstami. OK. OK, koleso dáme dole, dáme ho do umývačky. Čo je šetrnejšie voči tej pneumatike? Je šetrnejšie to, že tá pneumatika zostane obutá na tom disku a nebude sa namáhať. Predpokladám, že to je asi namáhanie toho, jak pancujeme. Určite, určite. Ako, a ja preferím ten názor, že proste je tam lepšie, keď tá pneumatika je obutá na tom disku stále.
než keď sa to má sa naťahovať a proste a stláčať dole. Je to výhodnejšie mať takto tie dve sady pneumatík a jednak vydrží dlhšie tá pneumatika, je to pre ňu menej škodlivé a dlhšie vydrží. A takisto je lacnejšie. Tak. Dobre. Ešte je momentovým kľúčom. Momenťák. Máme nadstavenú hodnotu. Takto ma cváknúť, hej? Áno. Šéfe. Môže byť. Hotovo. Pri pravidelnom servise kontroluje ešte stav náplní, stav podvozku, stav brzd, poškodenie podvozku, poškodenie čelného skla, stav stieračov, proste komplexne celé auto. Vlado, čo tu máme? Prehliadka po 16 000 km, treba. Čiže budeme kontrolovať z kontrolte služby pripojenia, vozidlo znútra, ukazovateľ servisných intervalov. Tak poďme na to, máme čo robiť. Naložená Octavia. Klaxon trúbí. Stierače stírají. Lišty stieračov sú v poriadku. Čelné sklo v poriadku. Čelné sklo vyzerá v poriadku, hej. Spiatočka svieti. Evidenčné číslo vozidla svieti. Svieti. Smerové svetla. Hlavé svieti. Pravé svieti. Stretávacie. Stretávacie svietia. Ďalkové. Svietia. Svetlomé dohmly. Svieti. A smerovky. Svietia. To je asi všetko. Hotovo. Keď sa pri prehliadke nájde nejaká chyba, tak sa kontaktuje zákazník a ten následne odsúhlasí ďalšiu opravu a oprava sa potom odstraňuje. Takže všetko na nej je v poriadku. Dávame ju naspäť. Koľa sa vrátime naspäť. Ideme spraviť teraz olejovku, pokračujeme, čiže znamená, že vyzdvihnúť auto hore. Demontujeme tento spodný kríz pod motorom. Nachystávame si vlastne nádobu na vypúšťanie oleja. Posledné závity. Posledné závity pred nami. Wow. Koľko je tam toho oleja? Takých 4,3 litra asi. 4,3 litra. Čiže olejový filter dávam teraz dole. Obrovský nastavec. Tým vlastne dáš dole celý ten olejový filter. Aha, čiže šrobujem vlastne, jasné. Vlastne musíš to vytočiť von. No. Vlado, ale jak to dostanem von, mi povedz. Treba to silnejšie vyťahnuť, poťahnuť. No jasné, len tu sú kábla a všetky veci. No. Aha, dobre, okej, tak išlo to. Je to vonku. Takže toto je olejový filter, hej? Presne. Toto. To je jak do vysavača ináč. Hej, vo vysavači mám takéto. Vedenie snímača ABS. Zráková kontrola, či nie je poškodená, či je správne upevnené. Čo je vedenie snímača ABS? To sú vlastne všetko vizuálne kontroly, ktoré sa kontrolujú... Brestové lánka? Káble, kabeláže. Aha. Hej, či sú osadené v úchytoch. Či niekde neškujú, alebo sú niekde predraté. Toto vyzerá v pohode. Nová skrutka, pretože toto je tesniaca podložka a kvôli tomu, aby to bolo všetko v poriadku, tak musíme dávať vždy novú skrutku. Máme filter. No a teraz musím ale veľmi opatrne, lebo to je nový, čo? Ako silno? Jak dlouho? Dlouho. Na moment, na ten správny moment. Už. S momentiakom? Hej, momentovým kľúčom to treba. Len si musím dať tento kľúč. Do tohoto. Ale už, nie? Už dotiahne, ja som to už nastavil na ten moment správny. Čiže aj na toto sa, takže 30 Nm, tak sa doťahuje táto skrutka. Áno. To je všetko? Mm-hmm. Tu mám presne napísané, že plniace množstvo 4,7 litra.
Dávame tam originál škodovacký olej, predpokladám, teda volkswagenácky. Pri výmene oleja, ktorý sa vlastne vypustí do zbernej nádoby, tak tá sa následne vlastne vypúšťa do ďalšej zbernej väčšej nádoby a to sa ekologicky likviduje. Môžeme naštartovať a po naštartovaní skontrolujeme hladinu oleja. A už je to v podstate pohode. Je to v pohode, hej. Čiže netreba dolievať? Už teraz netreba. Takže diagnostika prebehla v poriadku, vraciam ti pero, to vyťahujem, auto je hotové. Auto je hotové, môžeš zadlžiť zákazníkovi. Hotovo. Na to, že to robil prvýkrát, tak mu to išlo celkom fajn a chcelo by to len skúsenosti a dlhšiu prax. Náš to bolo super, podľa mňa. Máme za sebou ďalší diel jeden deň ako dnes, ako automechanik. Videli ste, že práca to nie je celkom jednoduchá a napríklad aj taká výmena kolesa mi dá celkom zabrať. Súťažná otázka pre vás. Čím sa kontroluje správnosť utiahnutia kolesa? Dole do komentu mi napíšte správne odpovede. Vyhrať môžete poukážku v hodnote 100 eur na nákup príslušenstva od Škody. Zdieľajte to, komentujte a lajkujte. Čauko. Máme tu niekoho, kto ide špeciálnym autobusom jeden deň ako? Ty šofér veselý vrát. Kam to bude?